Sledujete správy na programe Rádio televízie Stará Pazova. Dnes je 25. júla 2023. Na funkciu nového ministra školstva zvolená je Slavica Đukićová-Dejanovićová väčšinou hlasov poslancov v zhromaždení Srbska. Zhromaždenie Srbska pokračovalo prácu rozpravou o amandmánoch na navrhnuté zákony a dohody, medzi ktorými sú aj zmeny zákona o plánovaní a výstavbe, doplnky zákona o legalizácii a zmeny zákona o finančnej podpore rodinám s deťmi. Na rokovacom programe bolo 30 bodov, o ktorých poslanci už debatovali a podaných je viac ako 400 amandmánov. Nová ministerka školstva po zvolení zložila prísahu. Podľa údajov ministerstva poľnohospodárstva, lesníctva a vodohospodárstva doteraz boli na území 30 obcí potvrdené prípady afrického moru ošípaných. Uvádzajú, že správa pre veterínu sleduje zdravotný stav a kontroluje domáce ošípané a diviaky na území celého Srbska a podniká nevyhnutné opatrenia s cieľom zamedzenia a šírenia tejto nákazlivej choroby. Prvé prípady afrického moru v Strieme potvrdené sú na území Šídskej a Staropazovskej obce. Kvôli africkému moru a podnikaniu opatrení koordinuje nacionálny štáb formovaný pri vláde Srbska a ním predsedá premiérka Anna Brnabičová. Pred niekoľkými dňami prípady tejto nákazlivej choroby u ošípaných potvrdili aj v Belegiši a Surduku. Z patričného ministerstva apelujú na majiteľov ošípaných, aby každú zmenu zdravotného stavu zvierat prihlásili veterinárom, o čom hovorila aj pri nedávnej návšteve Staropazovskej obce štátna tajomníčka ministerstva poľnohospodárstva Dušanka Golubovičová. V celom Srbsku sa stále odstraňujú následky veľkej búrky, ktorá predchádzajúcich dňoch niekoľkokrát zasiahla našu krajinu. Vo viacero obcí a miest je vyhlásená mimoriadna situácia a najviac vo Vojvodine. V Novom Sade, Bardskej Palanke, Sriemskej Mitrovici a v Šíde tímy spoločnosti Elektrodistribúcia stále pracujú na odstraňovaní škôd na distribučnom systéme. Poškodené je na tisíce objektov a 10 tisíce hektárov pod rôznymi kultúrami, od kukurice a slnečnice až po ovocné sady. Škody utrpeli aj ochranné siete proti krupobyčiu. Profesor poľnohospodárskej fakulty v Novom Sade Zoran Keserovič pre Rádio Nový Sad uviedol, že je škoda v poľnohospodárstve okolo 25 miliónov eur a najviac škôd utrpel Fruškohorský región. Ministerstvo poľnohospodárstva doručilo Svetovej banke návrh projektu vypracovania dokumentácie automatických protiľadovcových systémov so systémom včasného varovania pre celé Srbsko. Svetová banka by mala schváliť dodatočných 8 miliónov dolárov na zadováženie systému. Zverejnilo rezortné ministerstvo a uviedlo, že sú v projektovo-technickej dokumentácii zahrnuté aj Bukuľa a Užice. Ministerstvo uvádzajú, že je táto iniciatíva pokračovaním procesu automatizácie ochrany proti krupobyčiu v Srbsku a že je po ukončení prvého pilotového projektu inštalovania týchto systémov v radarovom stredisku Váľevo celkom ukončená modernizácia radarového centra Fruská hora a radarového centra Bajša. Zásoby krvi sú v priebehu leta zmenšené, preto Červeného kríža Stará Pazová pokrajinského ústavu pre transfúziu krvi pozývajú občanov, aby sa zúčastnili akcie dobrovoľného darcovstva krvi. Na dennej úrovni zásob je málo a pre niektoré intervencie často potrebné je, aby príbuzní zabezpečili krv. Pre letné dovolenky menej je aj darcov. Ďalšia akcia dobrovoľného darcovstva krvi v Starej Pazove sa realizuje na štvrtok 27. júla, keď sa vozidlo pokrajinského ústavu bude nachádzať pred obecnou budovou od 8. do 14. hodiny.
A i v priebehu tejto sezóny pokračuje spolupráca Pazovských bazénov a ľudovej knižnice Dositeja Obradoviča. Všetci návštevníci bazénov majú k dispozícii mini knižnicu s aktuálnymi vydaniami a môžu si ich bezplatne vypožičať. Jediným záväzkom je po použití zvolenú a prečítanú knihu vrátiť na miesto, na stánok, ktorý sa nachádza na vchode na bazény. Inak v dňoch dovoleniek Pazovská knižnica pracuje od 7. do 17. hodiny. Na stredu 26. júla, teda zajtra, so začiatkom o 13. hodine budú vo Farskom dvore v Starej Pazove usporiadané vodové a iné hry. V spolupráci s biskupským úradom zahlásený je príchod 8 mladých vedúcich zo Slovenska, zo spoločenstva evanjelickej mládeže a majú krásny program pre naše deti a mládež. Pozývajú sa všetci, ktorí majú záujem, aby sa zúčastnili programu a hier. Treba si zobrať plavky a dobrú náladu. Okrem Staropazovčanov svoj príchod potvrdila skupina mladých z Boľoviec a pozvané sú aj ostatné zbory v okolí. Slankamenské Vinohrady, Dobanovce, Belehrad a Západný Striem. V prípade dažďa organizátori majú pre návštevníkov program aj v sieniach fary. Príchod účastníkov sa očakáva o 12. hodine a hry sa začnú o 13. Vodní polisti Srbska porazili Taliansko po lepšom strieľaní penalt. Výsledkom v regulárnej časti zápasu bol 11-11 a Delfínom sa vďaka obradám Branislava Mitroviča podarilo postúpiť do semifinále svetových majstrovstiev v Japonsku. O postup do finále Srbsko bude bojovať s Gréckom, ktoré bolo lepšie ako Čierna hora. Republikový hydrometeorologický ústav informuje, že na sklonku dňa severné časti našej krajiny zasiahnu mračná s dažďom, búrkami, hrmavicou a poklesom teploty o 10 až 15 stupňov. V zóne silných hrmavíc sa očakáva veľké množstvo zrážok za krátke obdobie, tiež krupobytie a výchrycový vietor, ktorý krátkodobo môže dosiahnuť aj orkánové údery. Zajtra v našej krajine bude mierna až úplná oblačnosť, večerno a oveľa sviežejšie, ojedinele s dažďom, búrkami a hrmavicou. Najnižšia teplota 18 až 22 stupňov Celzia a maximálna bude v rozpetí 22 na severe až 32 stupňov na juhu Srbska. A je to posledná správa na dnes. Vám ďakujeme za pozornosť.